Vitajte, nachádzame sa v obci Šalgovce. Za mnou sa práve nachádza krásny rodinný dom, ktorý sme pripravili do ponuky na predaj. Dom je síce v pôvodnom stave, potrebuje určitú údržbu alebo rekonštrukciu, ale ak zamýšľate zakúpiť nejakú naozaj peknú chalupu v Topočianskom kraji, tak máte unikátnu možnosť si pozrieť tento nádherný rodinný dom. Jeho veľká výhoda je veľký pozemok, ktorý má viac ako 20 árov. Plocha domu je asi 80 m2. Nachádzajú sa v ňom 3 samostatné izby. Nejakú dobu tu býval botaník, takže záhrada je plná naozaj exotických rastlín. Celá obec Šalgovce je vybavená, je tu pekný obecný úrad, základná škola, neďaleko je tu obchod, je to kúsok do Hlohovca, do Topolčian a dokonca Piešťany sú tu asi 18 km. Celá dedina je zasadená do krásnej prírody. Okolo sú lesnaté kopce, údolia a vinice. Tu priamo z pozemku sa pozerám na veľký kopec Havrán, alebo je tu aj kopec Marhát. Na ten je výhľad zase zozadu zo záhrady. Ak vás táto ponuka, čo je len trošku zaujala, určite ma kontaktujte a teším sa na vás, že si to spolu prejdeme osobne.